Ahojte všetci, volám sa Matúš Čiernik a čítanie kníh patrí medzi moje srdcové záležitosti. Z toho dôvodu som si pre vás pripravil nejaké funny reviews alebo rozbory kníh, ktoré som čítal a zdali sa mi byť celkom zaujímavé. Z času na čas si prečítam nejakú tú knihu a vôbec sa nepovažujem za nejakého veľkého čitateľa a už to už nie za nejakého, povedzme, odborníka na literatúru. Myslím si, že úvod by sme mali za nami, takže môžeme ísť na prvú knihu. Prvú knihu, ktorú by som vám chcel predstaviť, je legendárny román 1984 od Georgea Orwella. Tí z vás, ktorí ste si ju nečítali, choďte si ju prečítať, lebo poviem, o čom je a môžete prísť o skvelý zážitok. Alebo kašlite na to. Kľudne si pozrite túto review a o nejaký čas, keď na toto video zabudnete, kľudne sa k nej môžete vrátiť a celú ju prečítať. Knihu napísal, ako som spomenul, George Orwell, ktorý sa inakšie vlastným menom volal Eric Arthur Blair. Pre všetkých tých spolu so mnou, ktorí si mysleli, že George Orwell bolo vlastné meno autora, tak si môžu povedať, že celý život žili v klamstve a ich život nestal za veľa. Tento pán napísal aj legendárnu knižku Animal Farm, alebo teda Zvieracia farma s týmto škaredým obalom, ale k tomu možno niekedy inokedy. Pre lepšie pochopenie, George Orwell písal túto knihu takmer 40 rokov predtým, ako sa samotný rok 1984 odohral. To je ako keby sme my chceli písať knihu o tom, čo bude v roku 2060. Mimochodom, čo môže byť v roku 2060? Lietajúce auta pre každého? Vesmírne mesta na obežnej drahe? Ľudská kolónia na Marse? Alebo šparadla, ktoré sa vám nezlomia vždy za každým, keď chcete vytiahnuť niečo spomedzi zubov? Tak to skôr asi bude tá ľudská kolónia na Marse. Ale späť k našej knihe. Román 1984 je vo svojej podstate obžalobou komunistickej diktatúry. Tak ako v minulosti, tak aj v súčasnosti je veľmi výstižným varovaním pre totalitou. Hlavná postava je Winston Smith. Člen strany, ktorá riadi celý štát. Niečo na štýl ako komunistická strana počas socializmu, lenže trocha upgradenutá. A Winston Smith pracuje v Londýne na oddelení záznamov na ministerstve pravdy. Chce utiecť pred Veľkým bratom, preto si začal písať denník. Poznámka po čiaru, ktorých tu bude viacej. Veľký brat je znázornenie strany, ktorá chce každého človeka prinútiť k absolútnej poslušnosti, aby všetci ľudia milovali Veľkého brata. Ak by vás zaujímalo, ako Veľký brat vyzerá, v jednoduchosti povedané, je to taký typek s fúzami, ktorý je vycepený v každej rici, čo iba umocňuje presvedčenie, že Veľký brat ťa vidí. Mimochodom, poznáme viacero typkov, ktorí chceli byť v každej rici a vieme, ako to dopadlo. Písanie do denníka slúži Winstonovi Smithovi na to, aby aspoň vo svojej hlave unikol Veľkému bratovi. Halúzia v tom, že už iba za tomu hrozí trest smrti. Raz počas týždňa nenávisti musí Winston spolu so všetkými ľuďmi prejavovať nenávisť voči nepriateľom štátu. Proste sa musia hnevať. Pri čítaní tejto časti mi úplne prišlo na úm, že to musí vyzerať tak prirodzene ako plakanie v Severnej Koreji. Počas tejto aktivity plnej nenávisti upúta Winston pozornosť člena vnútornej strany O'Briena, o ktorom sa domnieva, že spojenec a tiež nemusí Veľkého brata. Poznámka po čiarov. Strana sa delí na tri časti. Vnútorná strana, tam kde je O'Brien, to je vládnúca trieda. Vonkajšia strana, pracovníci štátnej administratívy, tam kde je Winston. A proleti, to sú proste nejakí obyčajní chudobní robotníci. Okrem O'Briena, Winstona zaujíma v práci dievča s menom Julia z iného oddelenia. O ňom si myslel Winston, že ho chce zabiť, ale nakoniec sa ukázalo, že vlastne je do ňoho zaľúbená. Keďže v danom svete nefunguje ale že nič normálne, musí svoj vzťah tajiť a na to, aby sa vôbec stretli, povie Julia Winstonovi akože brute komplikovaný plán, ktorý v knihe znie asi takto. Tak dobre, počúvaj. Toto si budeš musieť zapamätať. Choď na Padigonskú stanicu. Poľudí na cesty vlakom, zo stanice doľava. 2 km po ceste. Rata, na ktorý chýba horná priečka. Chodník krížom cez pole. Travnatá úzka ulička. Vyšliapaný chodník medzi krovinami. Suchý strom obsypaný machom. Zapamätáš si to? Hej. Akože mňa keď mamina poslala do obchodu kúpiť bez listočku rožky a salamu, tak som zabudol asi polovicu veci a vrátil som sa s nízkotučným mliekom a plendrekmi. A to už. Choď kúpiť rožky a salámu do obchodu. Zapamätáš si to? Hej. Čo to chcela? Winston a Julia sa stretnú v prírode a majú krásny čas. If you know what I mean. Pomaly sa zdôverujú, že majú obaja odpor voči Veľkému bratovi. Winston a Julia sa do seba zaľúbia a hoci vedia, že ich raz chytia, veria na lásku, ktorú v sebe cítia. Na lojalitu, ktorú im nikto nikdy za žiadnych okolností nikdy nevezme. Počkajte na záver knihy. Naša zaľúbená dvojica časom priznáva svoju nenávisť k Veľkému bratovi aj O'Brienovi, o ktorom sa domnievajú, že je členom bratstva. Podzemnej organizácie zameranej na búranie strany. Niečo naštil podzemnej cirkvi tu u nás v čase komunizmu. O'Brien víta Winston a Juliu v bratstve a pripravuje pre nich kópiu knihy Veľkého zväzku podzemia, ktorú napísal samotný Emmanuel Goldstein, vodca a bývalý spojenec Veľkého brata, ktorý sa mu napokon zoprel a musel utiecť. Chápeme. Veľký brat Goldstein. Už nie s Goldsteinom, už iba Veľký brat. Vysvetlené. Winston dostáva knihu a odniesie ju spolu s Juliou do bezpečnej miestnosti, kde Julia po jeho boku zaspí. Akože toto fakt nerozumiem, ako je to možné, ako sa to mohlo stať. V takom nebezpečenstve a ona ide spať. Uvedomuje si Julia, že keď nás teraz chytia, tak nás zabijú? Čo mi robiť? Ja neviem, ja si zdriemnúť. Logical. V tom sa objaví polícia. Rozkopne dvere a oboch zvlášť zatýkajú, odvádzajú na ministerstvo. Winston sa ocitá hlboko vo vnútri ministerstva lásky,
a myslí si, že bol chytený aj O'Brien. Zistilo sa však, že O'Brien v skutočnosti sledoval Winstona posledných 7 rokov a je tu na to, aby ho mučil a zlomil jeho ducha. Au. O'Brien strávi nasledujúcich pár mesiacov mučením Winstona a núti ho, aby použil koncept Doublethink. Schopnosť držať mysli súčasne dva protichodné nápady a veriť v ne. To ako keby ste hovorili, že uznávate len originálnu taliansku pizzu, ale zároveň hovoríte, že pizza s ananásom je perfektná. Akože mne toto vysvetlenie dávalo zmysel. Nakoniec O'Brien berie Winstona do najobávanejšej miestnosti 101, kde sa väzni stretávajú s ich najväčším strachom. Winstonov strach sú potkany, tie hnusné veľké myši. O'Brien umiestni na Winstonovú hlavu masku z rôteného pletiva, v ktorom sú vyhľadované potkany a hrozí, že ich vypustí na Winstonovú tvár. V tom Winstonovi napadlo, že ho môže zachrániť už iba jediná vec a preto zakričal, aby to urobili Julii. Čím Juliu zrádza, kapituluje a prijíma veľkého brata. Kde sa stratila toľka lojalita voči Julii, čo? Ale tak treba uznať, že ich mučili bohovsky. Ale to si dočítajte k nej. Prijatie veľkého brata je pre stranu nevyhnutné, pretože to znamená, že Winston sa vzdáva slobodnej vôle a nie je ničím iným ako obyčajným poslušným pešiakom strany. Príbeh pokračuje tak, že Winston stretáva Juliu, ktorá sa mu priznáva, že ho tiež zradila. Čo z tej lásky zostalo? Winston sa ocitá na súde, kde všetko priznáva a každého obviňuje. Napokon ho oslobodzujú a kráča chodbou, kde má v pätách ozbrojeného dozorcu. Keď tu zrazu... Strážnik strieľ Winstona zozadu do hlavy, ktorý umiera s pocitom, že to všetko bolo len jedno veľké a kruté nedorozumenie. Tvrdohlavu si hovorí, že napriek tomu to bolo všetko v poriadku a jeho zápas končí. Zvíťazil nad sebou samým a umiera s vedomím, že miluje veľkého brata. Na dovysvetlenie, to, že Winston umiera s tým, že miluje veľkého brata, znamená, že jeho sebazáchova prekonáva jeho túžbu po sebavyjadrení. Inými slovami, miluje veľkého brata, pretože už nemá individuálnu vôľu. Jeho vôľa sa stala súčasťou spoločenskej a skupinovej mysle. Akože neviem, že či vám toto dovysvetlenie pomohlo, ale tak lepšie som nenašiel. No. Každopádne prečítajte si tú knihu, určite sa vám bude páčiť. No. Možno sa vám bude páčiť každého podľa svojho gusta. V knihe je ešte veľa zaujímavých pojmov a termínov fungovania strany, ktoré som ale pre dĺžku videa nechcel rozoberať, pretože by sme tu boli ešte neviem ako dlho. Má veľa symbolov, ktoré vidieť aj dnes v spoločnosti a paradoxne, akože keďže tá kniha je písaná v 48. tak vlastne niektoré veci platia naozaj aj dnes. Možno vám to ukáže nejaký iný pohľad na svet, možno si o to niečo odnesiete minimálne ako ja, že proste sloboda nie je samozrejmá a treba si ju chrániť, lebo akože dá sa dopadnúť hociako. Verím, že sa vám tento mini rozbor knihy páčil. Budem veľmi rád, ak dáte like po toto video alebo dáte odber. Každopádne držte sa v týchto ťažkých časoch a majte sa dobre. Ahojte.